Dobrý deň, volám sa Matúš Šardzík, študujem na strednej odbornej škole v Pruskom, odbor poľnohospodár mechanizácia. Na našej škole sa naučíme veľa vecí do života. Toto video sme sa rozhodli robiť, aby sme zviditeľnili našu školu. Robili sme ho s našim pánom majstrom a spolužiakmi. Dúfam, že sa vám video bude ľúbiť.